podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. Dobré ráno, z Rádia Vlna vás pozdravujeme. 18. jún 2024 tu máme. Tento dátum si dnes zapíšu deti v škole za okraj. Pamätáte si to, ako sme to tam zapisovali k novému učivu hneď vedľa nadpisu? No a teda pondelok sme úspešne zvládli, môžeme sa spoločne pustiť do útorka. Počkaj, ja teraz rozmýšľam, že či sa tá HVD ešte učí o takomto čase, veď už je pokročilý jún. Takže podľa mňa už nepíšu za okraj. Ale ešte, ja verím, že áno. Veď osprostejú nám tie deti. to je ešte, tak... ešte čas, ešte sa treba učiť. Veď ani posledný týždeň školy nie, ešte sa učte. Ono to už ide od našej generácie, to osprostievanie, takže tak. Ale meniny dnes oslavujú muži, ktorým dali rodičia meno Vratislav. Ale pozor, nie Vratko, ten meninuje v novembri. A áno, prebehli sme si aj ten rozšírený náš obľúbený kalendár a tam sú mená Leontín, Leontína, Milovan, milovaná, milovaná, akože krátko, hej, ako môže byť aj milovaná, to dúfame, že je rodičmi, ale potom je tam ešte aj Milovín a Cedrik. Všetko najlepšie. 558 rokov späť sa narodil muž menom Ottavio Petrucci. Do hudobnej histórie sa zapísal ako ten, ktorý zdokonalil techniku tlačenú od. V roku 1928 zomrel Roald Amundsen, muž, ktorý ako prvý na svete dosiahol, ale pozor, čo dosiahol? Južný pol. Jeho mama s ním mala úplne iné plány. Ona dúfala, že sa z neho stane lekár a on si takto, chápeš, išiel po svojom. Išiel po svojom, áno, a do takej zimy. Dajme si rok 1928, teda ten istý ešte raz, vtedy sa prepisovali spoločenské dejiny. Americká pilotka Amelia Earhartová sa stala prvou ženou, ktorá preletela Atlantický oceán, ale teda ako spolucestujúca. A nejako treba začať, to hovorím ešte smerom k nej, alebo smerom k tomuto, čo idem povedať. V roku 1953 u nás vznikla SAUKA, teda Slovenská akadémia vied. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Pekné ráno, pár minút po piatej od nás z Rádia Vlna. Toto nebude rečnícka otázka, ale normálne sa vás pýtam, že môže sa detský kútik v obchodnom centre zmeniť na boxovací ring? Áno, môže. Áno, a prítomných o tom presvedčili dve čínske matky, ktoré sa normálne v tom detskom kútiku pobili. Ich deti sa zatiaľ akože prekvapene pozerali, že haló, mami, že čo sa deje? No, ono sa to stalo v obchodnom centre Chongqingu v Číne. A... Chongqingu. A zatiaľ, čo sa matky bili, tak deti normálne s otvorenými ústami pozerali, že čo to ich mami robia. No. Ostatní rodičia sa samozrejme dobre bavili a ako inak v dnešnej dobe točili si to na telefón. To je krásne. Toto má byť jedno vzdelávacie centrum pre tie deti a pozri sa, takto im išli príkladom. A teda otázka znie, čo sa vlastne stalo, hej, že k tomu to prišlo. Prosím pekne, mohol za to bazénik s plastovými loptičkami. O tie sa najprv pobili deti, čo je teda však bežné, hej, deti sa stále naťahujú. Ale jedna z mám to nezvládla a svojmu potomkovi vyrazila na pomoc, a teda najprv slovne a potom teda doložila aj peste. Čo sa ozrejme, že druhá mama to nenechala tak, vieš, tak si začali nakladať a naozaj výsledok bol ten, že bitka hlava nehlava, vytrhané vlasy, zuby hádam ostali. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Dobré ráno, o pol šiestej vás pozdravujeme, Rádio Vlna počúvate. A ja som čakala, ako bude tento verš pokračovať, ale vieš čo, nechaj ty tak, šetri slova, poďme mi radšej zaspomínať, že čo sme tu porobili spolu s našimi poslucháčmi ešte včera. Už ju máte za sebou, tú 12 minútovku frflania na pondelok, tiež vám trvala 13 minút ako na telesnej. Áno. Deň otcov ste včera oslávili, lebo ak ste zabudli, ešte ste v nejakom časovom limite. U chlapov vám to skrátka nie prejde. Nie ste v žiadnom časovom limite. To nie. Hnusné, že ste na to zabudli. Pozri ho. Sprcha zmýva problémy a preto ten, kto sa ráno neosprchoval, odchádza do roboty s horšou náladou. No. Inak to znie, že z nás sa nikto ráno nesprchuje. Preto robíme veselú rannú show. Potom som sa deti opýtala, že či sú teda šťastné a vďačné mi za to, že som im vybrala takéhoto otca, tak oni tak na mňa pozrie, že A táto hovorí, no lebo ešte mohli ste byť chlpatí. A ja hovorím, alebo ste mohli dobre hrať hokej. A už to išlo. A tak sme si pokazili deň otcov. No, to som chcel krepať, že pekne to vieš pokaziť. Spomienkami na všetkých bývalých. Tri miesta povinné pre tridsiatníkov a starších sú... Áno. Psychológ, fyzioterapeut a neurológ. Bodka.
Tatino sa pri nedeľnom obede často opakoval, ak išlo o vtipy. Jeho obľúbený vtip bol: príde hroch za farárom a hovorí mu: otče, zhrošil som. Ja si okamžite spomeniem, keď sme sa my s bratom tlkli, tak... Čo, stetelce? Áno, tak odsvaniť, že stetelce. Iba sa nás tak obýta. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Ono sa to stáva aj veľkým ľuďom, a teraz sa bavíme o veku, aha, že ich niečo vystraší, skrátka, že sa tak človek zľakne. Hej. No a dnes sa budeme pýtať presne na tieto situácie, keď ste ľaknutí. Že vás niekto vystrašil alebo niečo. Napríklad ste vo vedľajšej izbe a hračka vášho dieťaťa začala o izbu ďalej rozprávať a ľúbim ťa, no, mám ťa ma rád, za uško. Mám ťa rád, veď uprostred noci. Napíše napríklad už aj Božka: pred mesiacom som vybehla na prechádzku do prírody, nikde ani noha, všade pokoj, zrazu mi niečo olizne ruku. Nie! Ale že našťastie niekomu ušiel pes, ktorý ma odprevadil až domov, ale že v tej chvíli mi to jedno nebolo. Dobre, som v pohode. Zuzka aj za vtipnú píše: ľakám sa každé ráno, keď vôjdem do kúpeľne a tamto zrkadlo oproti. Ja nepoznám tú osobu. No kým ju spoznáš aspoň počas dňa, zatiaľ je dobre, Zuzka. Tak, povedzme si rovno, všetci sme tak trošku, ako sa to povie, keď si ten, no... No u nás, počkaj, v Trnave sa tomu hovorí, že lakoscivý, ale neviem, či myslíš práve toto, že... Keď sa škodoradosný. Vieš... Á, škodoradosný, to si myslela. Lakoscivý. Lakoscivý, no. Že sa vieš niečo zlaknúť. No. No, to tiež, áno. A teda napriek tomu, že už ste veľkí, sme veľkí, podľa tabuliek, hej, tak by sme sa báť nemali takýchto vecí, ale sme také nátury, že sa bojíme. No, tak aj mne sa minule stalo, že som sa skoro pohondel, lebo... Som prišiel tak neskôr večer z moderovačky, už bola tma, ale bolo treba poliať záhradu, hej, rajčiny, papriky, aha, nepočkajú. Tak som si povedal, že dobre, tak to popolievam už teda po tme, som si otvoril minerálku a išiel som teda popolievať trošku. Je bublinky, áno. No a zrazu, ako si tak naberám tú vodu a už som sa vydávam do záhrady, tak spoza mňa sa zrazu ozvala kamera, ktorú tam mám, aby teda to sledovala všetko, hej. Ale po čínsky na mňa začala vykrikovať, lebo sa odpojila z Wi-Fi-ny. Tak presne. Proste v tichu, v tme začne na teba niekto vykrikovať po čínsky. Tak to mi ver, že sa zľakneš. To mi ver. Ja by som asi rovno na tej záhrade aj, ako sa hovorí. Hnojila. Áno. Aj ja som skoro. Inak, ja mám na toto mladšieho syna. Ja len vidiem z vecka a spoza dverí bu. Mama, zo, ako asi sa... Aj v tom momente mám chuť ho vydediť. Si rada, že si už bola. No, že už na tom vecku. No inak je zaujímavé, že strach to nie je vrodená, ale naučená reakcia. Mm, a viete, čo spôsobuje strach najčastejšie? Chlapi vedia, zlé svedomie. Tak ozaj som nemal zlé svedomie, keď som sa zľakol no, kamery a začala na mňa po čínsky. Možno tá čínština ti niečo prebudila. No. Jedna reakcia od vás, a dnes asi detské hračky budete spomínať často, lebo Mariana píše, že sa zľakla presne pred týždňom, že keď som vysávala synovi pod stolíkom a v tom sa spoza stola ozvalo: poď sa učiť a hrať, povedz mi, čo chceš robiť. Som si myslela, že ma na mieste vystrie. Bol to taký ten detský notebook. Veselo nám je, lebo dnes si tak trošku robíme zle, lebo vás vyzývame, aby ste si spomenuli na situáciu, v ktorej ste sa naposledy zľakli, či už kvôli niečomu alebo niekomu. A Martin má krásnu životnú pravdu, píše: najstrašidelnejšie je dieťa, ktoré si obuje ponožky a potichu prejde z izby do izby. Keby tie ponožky nemalo, tak počujete aspoň ako cupota po tej podlahe. Keď ich ale má, príde nepozorovane, ticho. A to je aj pre dospelého človeka situácia na infarkt. Čerstvá skúsenosť, priatelia. A ak ide o strach, vážený, tak sme sa dopatrali k jednému zaujímavému prieskumu, že 40% z toho, čoho sa bojíme, sa nikdy nestane. Iba 8% vecí vraj stojí za to, aby sme sa ich naozaj báli. Tak teraz už len zistiť, že ktorých 8% to je. No a o tom strachu, ale zľaknutia sa o tom rozprávame s vami my. Eli píše: vyľakal ma vlastný 7-ročný syn. Sám sa kúpal, ultra potichu vyšiel z vane, zrazu stal pri mne, vyčesaný a vysmiatý. Som sa na ňo pozrela a skoro som zinfarktovala, lebo som to nečakala. Asi mal zlý účest. Maruška sa ozvala na Facebooku: včera ma vyliakal čmeliak, vážený. Mala som na sebe reflexnú vestu, takže si ma asi pomýlil s kvietkom a chcel si pichnúť. Útočil tak, že som sa normálne dala na útek. Kamoška mala samozrejme výbuch smiechu, ako tam behám po záhrade ako zmyslov zbavená. Ale jeden z mojich najobľúbenejších vtipov vôbec je práve o čmeliakovi. To poznáte, no že čmeliak nemá dostatočne veľkú plochu krídel na to, aby mohol lietať.
Ale Čmeliakovi to nikto nepovedal, tak lieta. No, ľudská prispela do debaty. Deti mali takú hlavu na česanie a maľovanie. Keď som ich išla v noci skontrolovať, tak tá hlava trčala spod postele, strapatá a zmaľovaná. A mňa skoro vykotilo. Toto som presne ja, aby som zinfarktovala, vyhodila by som to z okna. A Peťo sa vyrozprával u nás v hlasovke, chudačisko. Čaute, no moja žena mi raz v noci počas spánku zahryzla do pleca a keď som sa preleknutý zobudil, pritiahla ma k sebe a zahryzla do mňa ako do jablka ešte raz. Keď som jej to ráno rozprával, povedala mi, že unikala pred vrahmi a ryba sa bránila. Radosť, kľudne, zaspať. A dnes nás teda zaujíma, kedy naposledy ste sa niečoho alebo možno niekoho brutálne zlakli. Miňo píše, 10 rokov som nebol na prehliadke u všeobecného, okulie ma k tomu ale dotlačilo, aj keď som sa mesiac psychicky pripravoval na to, že mi budú brať krv, tak keď k tomu došlo, oblial ma smrteľný pot. Akože mám skoro 2 metre, ani najľahší nie som, ale keď vidím ihlu a viem, že tá ihla sa mi o chvíľu zapichne do tela, tak to je Sodoma Gomora. Ešte, že ma v čakárni čakala manželka, napísal Miňo. Dnes sa pýtame na tie situácie, v ktorých vám stislo. Buď žalúdok, alebo to druhé. Alebo vám zovrelo srdce, lebo ste sa zľakli. Tak buď niekoho, alebo niečoho a my chceme vedieť, že či k tomu máte nejaký príbeh. Ty napíše, grilovali sme u kamošky, zrazu sa na hostinu pozval aj netopier a spolu s ním obrovský chrúst a obďaleč som zahliadla aj holuba s vranou. Čakali, kým vám padne. To je normálne jak vtáky, hej, horor. Kvôli tomuto nepozvanému zverincu som tento víkend takmer 4-krát umrela. Ja viem, že to krásne voňalo, kamoška griluje ako pani, ale jediné zviera, v ktorej mojej prítomnosti znesiem, je pes, a aj to iba môj. Aha, no tak čo ti poviem, ale netopier na miesto klobásky. Ja, či to je chránené? Tak chránené, no. Tak nič. Aj grilované je to chránené? Áno, pokiaľ ťa vidia, tak... Tak áno. Riešime, že kedy ste sa naposledy ocitli v situácii, že ste sa naozaj niečoho niekoho zľakli. To je ruka, keď začali pršať tí muži, ale Eliška si spomenula, že nakupujem si tak potravinách a zrazu som o pár regálov ďalej spoznala môjho bývalého manžela a hovorím si, pane Bože, dneska nie. Mala som akurát svoje dni, vyzerala som horšie, ako som sa cítila. Vlasy masné, na sebe iba tepláková súprava, v košiku také veci, že to smrdelo už na to. Môže toto niekto dávať. No a ja som sa vám tak vystresovala, že som tam ten košík nechala a utekala som z obchodu preč. Manžel má teraz o 15 rokov mladšiu frajerku, tak asi ma trošku viete pochopiť. Máme teda top 5 situácií, keď ste sa naposledy zľakli niekoho, niečoho. No, na 5-ke dnes Viktória píše, predvčerom v noci som išla na jednu zdravotnú, ospalo tak čumím do blba a v tom priletela nejaká zmutovaná háveď, veľká ako dron. Skoro som sa po toto a vybrala som dvere aj zo zárubňou. Fuj, ešte teraz ma z tej spomienky klepe. Na 4-ke je Slavo, nedávno idúc z večernej akcie som sa zľakol susedy, lebo umývala schody o 3/4 na 3 nad ránom. Kto vie, čo sa tam odohralo o 3/4 na 3 nad ránom. Na 3-ke dnes Viktor, naša dcéra má bábiku v životnej veľkosti a keď ju nechá ležať na podlahe tvárou k zemi alebo len tak sedieť na gauči, ja mám v noci, keď idem na vecko, infarktové stavy, to vám poviem. Perfektné. 2-ka, Alenka. Tak ja som nedávno doma vysávala, ušiach sluchadlá, hudba na plné pecky, ja si na plnú hubu spievam, otvorím vchodové dvere, že povysávam rohošku a tam stojí dvojmetrový chlap a rehoce sa. Ja som sa tak zlakla, že som rýchlosťou blesku zabuchla dvere so slovom prepáčte a tomu chlapovi hádam som aj nos privrela. Tá hanba, keď som zistila, že to bol môj sused, ktorého som veľmi dlho nevidela. A dnešná jednotka je Stanka. Naposledy som sa tak veľmi bála, keď som šla v noci skontrolovať, či sú zamknuté chodové dvere. Zrazu na chodbe stojí veľká čierna postava s čiapkou na hlave. Ja som sa tak zlakla, až mi normálne cvrklo. Pes drichme, muž drichme, papagáj je ticho. Tak som vzala dážnik a zmlátila som vešiak na kabáty. Odtedy už týždeň mám zákaz chodiť v noci po dome. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Ako sa to hovorilo, že tu už nikto nič negarantuje? Lebo teda Leonardo DiCaprio upustil od svojej životnej zásady, že on bol vždy so ženami mladšími ako 25, proste do 25, škrtám, dovidenia. No, však ale raz to muselo prísť, že sa nájde tá jedna, ktorá všetko zmení a vyzerá to tak, že teda tá jeho aktuálna a nie som to ja. Je to Talianka Vittoria. Prelomila túto kliatbu, že do 25. No, ale zase nechválil by som ráno pred večerom, lebo
Áno, Viktória už síce nemá 25, ale má 26. Možno len zabudol na jej narodky, vieš, že si to nevšimol. To zase nie je taký veľký rozdiel, takže zatiaľ také akože víťazstvo, nevíťazstvo. No, neviem, či sa ešte ten Leo nespamätá. Tak áno, si na jeho strane, lebo aj všetky fakty hovoria jasne, že všetky Leové vzťahy sa skončili skôr, než jeho partnerka dovršila 25-ku. Ale možno sa s kamošmi v karčme stavil, že túto dá o rok dlhšie, hej? Tak potiahol. Som zvedavá, že čo na to jeho najkamoška Kate Winslet. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Pozrám sa do kalendára a došlo mi, že vlastne školopovinným deťom sa odštartovali posledné dva týždne v škole, necelé už, keďže včera bol pondelok, tak rodičia pokoj, budú to len 2 mesiace, len 2 mesiace. Počúvaj, my to máme doma opačne, že ja sa teším, že prázdniny a môj Lejko plače, že mama 2 mesiace nebudem do školy, no je ale áno. V tomto, no. Áno, on je úplne iný ako ja. V piatok 28. inak dostávate vysvedčenie, tak dúfam, že už je to prežitok, že deti dostávajú za vysvedčenie. Uh-huh. Ja teda dúfam, že už sme všetci rozumní a týmto známkam nepripisujeme takú váhu. No, ak oslavujete meniny, tak všetko najlepšie aj od nás. Máte ich v rovnaký deň ako ex-Beatlesák Paul McCartney. On sa podpísal aj pod skladbu Yesterday, ktorá je dokonca v Guinnessovej knihe rekordov a je zapísaná ako skladba s najväčším počtom cover verzií. A mne sa práve páčilo, ako to spieval Mr. Bean vo filme. To išiel taký podburážený aj tak, že Yesterday. Takže aj Mr. Bean spravil cover tejto pesničky. Ty si vieš vybrať, áno, samozrejme. Inak, keby a chlapi sa podľa mňa porovnávajú a možno títo dvaja konkrétni ani nie, ale keby sme to tak porovnali my, tak Paul McCartney je dokonca bohatší v tom Anglicku ako kráľ Karol III. No, v máji sa stal prvým hudobníkom miliardárom v Spojenom kráľovstve a dnes teda oslavuje 82. Čo by si bral? Radšej bohatý alebo 82 rokov mať? Však, aj. Čo? 82 by si chcel mať? Ja som myslel, že povieš, že iba bohatý. Ja aj tak myslíš, akože, že áno, raz že sa dožiť. Aj, aha, aj 82 sa raz dožiť a dožiť sa to bohatý. Nie, teraz byť bohatý a mladý tak, krásny. Bohatý a mladý krásny. Ale ak sa voláte Vratislav, tak máte meniny tiež, dobre, ne? Dobre, aj keď nemáte peniaze, máte meniny. No. A predsa len ešte jedna taká akože, to som chcela na margo toho, čo sme sa ešte predtým bavili, že predsa len ešte jedna taká zaujímavosť tomu dnešnému dňu. Presne pred 441 rokmi bola uzavretá prvá životná poistka vo výške 383 libier. Dnes by to bolo nejakých cca 450 eur. Počúvajte Dobré ráno s Dominikom a Martinom každý pracovný deň už od 5.